Čo sa týka prvého polčasu, sme sa herne trápili, nedokázali sme si prihrať dve, tri prihrávky po sebe, nedokázali sme kombinovať, samozrejme super, bol oveľa kvalitatívne lepší, čo sa týka kombinácie a hre dopredu. Tým aj vyústilo golom. Tak oni dlhodobo už, čo si pamätám, ešte keď som bol v Slovenskej lige, z druhej ligy sú pokope asi 4. rokom, 5. rokom, a tento herný štýl praktizujú už 3-3-3 s rýchlym napadaním. Praktizuje to aj dodnes a dojme prinieslo mu to ovocie. Trenčín prestrelal celú jedenásku, samozrejme, že to bola rezerva a bolo to aj badateľné, že sme si už dokázali aj prihrať, dokázali zakombinovať, nejaké šance sme sa dostali a možno mohla byť aj penálta, myslím si na Maťa Dobrovodku, ale celkovo ten druhý počas sa ten herný prehľad zlepšil. Tak som si to užil, samozrejme, je to náročné, mám to 70 km, ale tak boli tu príbuzní aspoň ma takto trošku pozbudiť.